V druhej fáze konsolidácie detských ambulantných pohotovostných služieb zanikla pohotovosť v Galante. Kam vedie cesta detskej pohotovosti v šali? Nepotešujúca správa pre mnohých rodičov v našom regióne má za cieľ odťažiť lekárov, ktorí sú v dôchodkovom veku a v regiónoch chýbajú. Pediatri sa presunú tam, kde pohotovosti fungujú a kde sa budú môcť prestriedať viacerí. Galanskej detskej pohotovosti odbylo 2. júla. Som za pani ministerkou v rámci tých 15 primátorov, je naozaj po veľmi, veľmi ťažkom rokovaní až v takom celkom vyhrotenom sme prišli k určitému záveru, ktorý bol všeobecne akceptovaný, aj keď z môjho pohľadu nedostatočný, musím to tak povedať. A síce ten, že pokiaľ je ten personál pediatrov prestarnutý, lebo toto je problém rušenia detských pohotovostí, že my máme priemerný vek pediatrov niekde okolo 65 rokov, my tých ľudí prirodzene nemôžeme tlačiť do toho, aby nám do desiatej zostávali na pohotovosti a ráno išli na 6. na 7. do roboty. To nám pediatri jednoducho povedali, že oni potom v tom prípade idú do dôchodku a pracovať nebudú. Konsenzusom má byť, že každý z lekárov bude jedenkrát do týždňa ordinovať v rámci ambulantnej starostlivosti do 16.00 hodiny. V Galante je pediatrov 5. Čo je na tom najsmutnejšie, že cez soboty, cez nedele a v sviatky toto nemáme doriešené a obyvateľia sú odkázaní týmto rozhodnutím ministerstva navštíviť nemocnice v Dunajskej strede, respektíve potiažmo v Trnave, ale toto bolo to maximum, ktoré sme s pani ministerkou dokázali vyrokovať. Detská pohotovosť v Šali už nefunguje do 22. hodiny, ako bývalo zvykom. Novinkou je, že na základe novely zákona, ktorú schválili poslanci v parlamente ešte v máji tohto roka, tak detská pohotovosť v šali bude k dispozícii o dve hodiny kratšie, čiže do 20. hodiny. Aj je totiž na zozname zrušených pohotovostí. Zrušenie vstupuje do platnosti od novembra tohto roka, avšak ešte v súčasnosti stále podnikáme nejaké kroky, rokujeme a snažíme sa o záchranu detskej pohotovosti. Táto zmena sa netýka pohotovosti pre dospelých, čiže pohotovosť pre dospelých je naďalej k dispozícii do 22. hodiny a aj po novembri tohto roka. Michála Matušková, Televízia Krea.